Reakcia na moju kamarátku Hetraxania. Môžeme si pozrieť. Áno, toto som ja púšťal. Tam, kde som ja s tým klobúkom a tam mám to červené. No ja som chcel tam dať tie mušle, ale nie som ako Janošik a to nevadí. A tam chýba ten úpasok jej. Tento sa tu hýbe nejako. Asi to má nejaký vírus alebo čo neviem. Prečo sa tu kolotočoval? A tu má 6-7, nejaké to tu Ukrajina. I vás ty, ja neviem. Mini Progamet 3. Join Edu. Super. A čo ja s tým? Na čo to má tie burky? Ono nemá chat. To nevadí. Dal som short, ktorý vám dá voice chat, možno aj chat, to som zabudol povedať. Tam je tam Ukrajina malička s mašličkou. Ty kokos, to čo som tam ja púšťal? Ja som tam normálne púšťal to go. Áno, som chcel zničiť Kyrgyzstan. Myslel si, že som Rusko. Prečo je tu vystrašená? Turecko, to mi bolo jasné. Sorry, že som to stopol. Kde som ja zase? No a Kyrgyzstan chce peniaze. A tu som. Ja mal pán Slovakia, tak som sa ja volal. Môžete si ma pridať. Som jeho kamarátka. Teraz som sa pomýlil. Kamarát som. Sorry. A teraz hviezdičky. Aká náhodička. A ty si skončila s kariérou? To som sa pýtal, lebo som si myslel, že nenatáčala. Ale pekná klávesnica, to ti dobre prajem. Dúfame, že to nepustím to iné, ktoré mám ja. Ne, to sa nemá púšťať. It's raining tacos. Tuto musíte poznať na 100%. Táto sa bola MFG Hello. Niekedy tam nejaké video, že by ste mohli dať aj dičko.
Ešte len 3 minúty. Pozerám. A to prešlo 5 minút. Môžete si ho pozrieť. Pozrite sa na môj kanál, tam som dal toho Kinder Joy pesničku. Doma. Tam mám iný hlas, v skutočnosti nemám taký. Presne tak. Ja nemám ani voice changer. Aj keď natočám to, tak proste mám taký hlas. Wow! Na čo písala to wow? Ty kokos. Ale pekná klavesnica. Mám mrzí, že studio si nemalo chat, lebo ja už mám dávno voice chat aj chat. Ani poviem vám koľko, tak nič. Frajerská muzika. Či? Teraz pustíme jej muziku. Troška je to lagovalo. Yum, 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 yummy, yum. It's like a treat. Yum, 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 yummy, yum. Bring yourself a cream. Boom, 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 boom. Yeah. Pojď, napísala, lebo ja som to včera pozeral. Pojď za mnou. Jo, pôjdem. Jo, pôjdem. Neviem, či rozpráva v skutočnosti po ukrajinsky. Teraz uvidíte, aký urobí backflip s tým autom. No nie backflip, ale tak, kolotoč. Ešte 2 minúty.
Autičko. Tak uvidíte na ten kolotoč. Neviem, či to bude dvakrát alebo jedenkrát ten kolotoč. Toto všetci poznáme. Niektorí. Ja mám tiež boombox. Dávam tam super muziky. Niektoré sú aj nejaké divné. Vidíte, to je ono. Dvakrát. Tak trikrát. O môj Bože. Počkaj, ono to už má kockaté. Tieto emoji, čo tam je to? Look, like, talk, and flip. Ty vole, to bol kotrmelec. Čo sa pomýlil? To mal byť kotrumelec. Už sme na konci. Dovi.